Samozrejme, s akým výsledkom. Bude vás informovať pán podpredseda Glováč, tak sme sa dohodli. Buď pred, buď počas, alebo po, ale to rozhodnutie príjme on. Počkajte, asi musím nájsť auto, lebo neviem. Ale bude vás, naozaj, bude vás informovať on a dozviete sa od neho priamo. A tak to aj... Ak vám oznámi to, čo očakávam, tak áno. Predsedom strany Smer sociálna demokracie Robert Fico, tu stojím teraz pri Martinovi Glváčovi a opakujem, budem stáť pri každom jeho rozhodnutí, ktoré príjme. Dnes tu rozoberáme nejakú údajnú komunikáciu, ktorá zatiaľ nebola potvrdená, na základe ktorej žiadate hlavu Martina Glváča. Budem stáť pri akomkoľvek rozhodnutí, ktoré Martin Glváč príjme. Či bude také, alebo onaké. A ja by som bol veľmi rád, keby sme to nechali na ňom, pretože by bolo nesprávne sa rozhodovať pod tlakom médií, pod tlakom atmosféry, ktorá teraz vznikla. Chcem vám povedať, že dnes obžalovaného Mariana Kočnera poznám viac ako 20 rokov. Samozrejme, chcem povedať aj, že platí moje stanovisko, ktoré som povedal, že sa nebudem vyjadrovať až do vyjadrenia orgánov činných v trestnom konaní k jednotlivým záležitostiam komunikácie, ale susedov, alebo či to dom, alebo vedľajších si nevyberáte. A nejak vám to, nejak ani sa nemôžete k tomu nejakým spôsobom vyhraniť. Chcem povedať, že ak by aj tá údajná komunikácia, ktorú tu používajú protiprávne, a samozrejme urobil som právne kroky, používajú tu niektorí poslanci a médiá, hoci vieme 3/4 roka, že ju majú, že ňom disponujú a selektívne uvádzajú do obehu, že táto komunikácia je používaná len na členov strany Smer. Ja chcem povedať, že ja sa rozhodnem naozaj tak, ako to budem cítiť a dám vám v krátkom čase vedieť a nebudem ale uskutočňovať scenár pána Matoviča, ktorý si myslí, že teraz dneska si lúskne a bude to tak, ako si on povie. Samozrejme budem konať tak, aby som nepoškodil stranu Smer a budem vyzývať všetkých ostatných, tak ako povedal pán predseda, aby konali tak isto. Či to bude v oblasti budúcej kandidátky, alebo to bude dnes aj na mandát. Áno, keď sa všetci vzdajú mandátu, aj ja sa vzdám mandát. Svoje ale stanovisko vám poviem v krátkom čase, alebo vydám, nechcem traumatizovať cez dušičky, slovenskú spoločnosť. Pán Glváč, pán Bugár hovoril, že očakáva, že odstúpite potom, ako túto komunikáciu už aj súd uznal ako dôkaz, že v obočnom prípade to bude problém. Nebude teda problém aj v koalícii? Nie je možné, že na ďalšej schôdzi vás už teda odvolajú? Prosím vás, pán kolega, vy ste včera spravili v reportáži, že pán Bugár povedal, že otvorí a bude hlasovať proti. Nevsúvajte mi, ja neviem, čo povedal pán Bugár vám. Ja viem, čo povedal pán Bugár mne a ani nerozoberajte to, žiadny súd nepovedal, že uznal to ako dôkaz. Súd povedal, nejaký senát povedal, že môžu prečítať tieto SMS-ky. V tej tríme som sa chcel spýtať, je pravda, že ste si písali s pánom Kočnerom už v čase, keď bol obvinený z viacerých ekonomických trestných činov, bolo to okolo 20. decembra. Pán kolega, povedal som to pred týždňom. Podal som trestné oznámenie, nebudem sa vyjadrovať k takýmto veciam. Považujem ju za údajnú komunikáciu, ktorá mohla byť v rukách niekoľko mesiacov niekde, kde neviem kde. Mohol je pravda, ktokoľvek... že si ste s ním písali? Chceli ste, aby som odpovedal? No. Som povedal, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ktokoľvek ju mohol zmeniť, ktokoľvek to mohol sfalšovať a ja sa pýtam orgánov činných v trestnom konaní, či mohli túto komunikáciu vyrobiť, upraviť a kto a ako ju prelomili. Potom sa budem k tomu vyjadrovať, samozrejme. Vy sám určite viete, či ste s ním komunikovali, alebo nie. Mariano, počtorom som komunikoval veľakrát, neviem, ja si neuchovávam. Ale určite si pamätáte, či ste s ním písali v decembri 2017, keď bol obvinený. To je otázka, či ste s ním komunikovali, nie. Kedy ste s ním teda prestali komunikovať? Ja že mnohom, čo ste vypísali, tak dokonca v danom období som ani tému nemal. Kedy ste s ním teda prestali komunikovať? Takže bude to veľmi zaujímavé. Pán Glváč, viete povedať, kedy ste s ním prestali komunikovať? Ešte raz som povedal, že ku komunikácii sa vyjadrovať nebudem.
Pán Gulbačiev, stretli ste sa s pánom Kočnerom, alebo ako často ste sa s ním stretávali? Platí to, čo som povedal naposledy na osobnom stretnutí v januári 2012. Prečo teda podľa tých správ to vyzerá tak, že ste sa s ním stretávali? Pretože niekto vybral to, tie SMS-ky, ktoré mohli naznačovať, že k tomu tak neprišlo. Prečo by ste mu písali, že za 10 minút som tam? No, a vidíte, a bol som tam, tak mi to potvrdil. Čiže pokiaľ nebudú dôkazy, vy popierate, že by ste sa stretávali? Áno, na osobnom stretnutí som takomto ňom. Pán predsedovi, navrhujete kandidátku. Bude pán Glováč na kandidátke? Ja, mám ešte mesiac na kandidátku, mám ešte času dosť. Chceme zároveň z tohto miesta hneď na začiatku tlačovky vyzvať Martina Glováča, aby skúsil nájsť v sebe zbytky nejakej zbojníckej alebo mafiánskej cti. Lebo toto sú presne oni, toto sú tí typickí predstavitelia mafie v politike, ktorí robia zle dovtedy, dokedy sa im na to príde. Ale keď sa im na to príde, zrazu sa tvária a spochybňujú všetky dokumenty a tvária sa, že oni nie, oni sú svätí za dedinou. Rozkráda to s mafiánmi, alebo robí sluhov mafie pri každej jednej prosbe, ktorú Martin či Marián Kočner voči Martinovi Glováčovi mal. A keď sa im na to príde, tak sa vyhovárajú, že to nie je autentická komunikácia, tam určite bude niečo doplnené, on si na také niečo nepamätá a podobne. Chýba im tá zbojnícka alebo mafiánska česť. Aj v mafii, aj medzi zbojníkmi platilo, že keď sa im na to príde, priznám si chybu, však som chlap a idem z hrušky dole. Na druhej strane, aj keď odíde, treba si povedať na rovinu, že síce to bude ďalší skalp, ktorý si pripíšeme k úspechom v boji s mafiou, ktorý tu dlhé roky zvádzame, ale na druhej strane Martin Glváč je len špičkou ľadovca. Rovnakých Glváčov je v smere desiatky. Majú jediné šťastie, že dodnes ešte nebola zverejnená na nich komunikácia, ktorú sa spoliehajú, že nikto nikdy nezverejní. My tu ale naozaj nie sme nejaký trestný tribunál. My tu teraz nestojíme preto, aby sme vyvodili nejaké konsekvencie v trestnoprávnej oblasti voči Martinovi Glváčovi. Ale jedno je fakt, a to je jeho politická zodpovednosť, jeho meno politika, ktoré bolo vážne poškodené, vážne pošpinené vecami, od ktorých sa ani on nedokázal v rozhovoroch s vami úplne dištancovať. A toto je vec, ktorá je, myslím, dnes jasná nám, jasná vám a jasná celému Slovensku, že človek s takouto povesťou, človek s takýmto prepojením na mafiu, ktorá tu je na Slovensku, nemôže naďalej zastávať funkciu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pretože je to hanba, je to medzinárodná hanba. Nám je prakticky jedno, ako s ním naloží Smer vo svojej vlastnej strane. Nám je úplne jedno, či Martin Glváč bude naďalej fungovať v nejakých štruktúrach Smeru, či bude pokladníkom, alebo či z neho urobia čestného predsedu. V Smere nech si robia, čo chcú. Ale nie je mysliteľné, aby Slovensko navonok reprezentoval vo funkcii podpredsedu Národnej rady taký špinavý človek, akým je Martin Glváč.